trvá to pridlho. Neistota, vyčerpanie, strach niečo zmeniť. Čas na zmenu prišiel práve teraz. Vykročte za podmienkami, ktoré vám sadnú. Prejdite do práce, ktorá vám prinesie istotu a zamestnanecké benefity. Užite si stabilný plat, presný pracovný harmonogram a hodnotný dôchodok. Posaďte sa a cíte sa v práci spokojne. Pracujte tam, kde vás dokážu ohodnotiť. SAD Žilina.